Bojové pásové vozidlá, skrátene tanky, si my bežní smrteľníci spájame buď s vojnou alebo armádou, pretože hlavne v týchto dvoch aspektoch sa vyskytujú najčastejšie. Okrem toho ich nájdeme aj v múzeách, historických knihách či filmoch. A hlavne tá posledná kategória, čiže filmy, neraz spojené s tematikou druhej svetovej vojny, nám dokážu priblížiť tento kovový, niekedy aj nepriestrelný stroj. V nasledujúcich minútach si ukážeme top 5 najlepších filmov, v ktorých si hlavné úlohy zahrali tanky. Tak poďme na to! Číslo 5. Na chvoste rebríčka sa umiestnil film s názvom Bielý tiger z roku 2012. Jedná sa o film z ruskej produkcie, ktorý sa radí k lepším priemerom. Samotný názov Bielý tiger je pomenovanie nezničiteľného tanku nacistického Nemecka počas druhej svetovej vojny. Ruskej armáde napáchal značné škody a preto sa vedenie Rusov rozhodne skonštruovať taký tank, ktorý by Bieleho tigra vo vojne porazil. Nemajú za úlohu len vytvoriť lepší tank ako Nemci, ale hlavne nájsť schopnú posádku na obsluhu tanku. Čo je, myslím si, taktiež dôležité. Tento miestami jemne ladený fantasy vojnový film získal na československej filmovej databáze slušných 58%. Číslo 4. Film Sahara z roku 1995, natočený podľa poviedky Philipa McDonalda a ako remake na film z roku 1943 s rovnakým názvom, sa nachádza na 4. priečke. Tentokrát sa v tomto filme pozrieme na americkú posádku tanku, ktorá sa bez zásob vody vydala do stredu Saharskej púšte, aby sa vyhla nepriateľským jednotkám. Jedinou možnosťou, ako sa dostať k nejakej vode, je starobilá studňa, ktorá je ale obsadená nemeckými vojakmi. A asi vás nemusí prekvapiť skutočnosť, že práve o túto vodu sa pobijú americkí vojaci proti nemeckým. Za mňa osobne kvalitný film, ktorý by ste si určite mali pozrieť, ak máte radi túto tematiku. Fanúšici film Sahara zhodnotili na 76%, čo je výborné hodnotenie. Mimochodom, aj vám pripomína hlavná postava filmu Stevena Segala? Číslo 3. Na 3. priečku som umiestnil izraelskú vojnovú drámu s názvom Libanon z roku 2009. Film nám vyobrazuje obdobie libanonskej vojny medzi júnom a septembrom roku 1982. Vžijeme sa do role mladej posádky osamoteného izraelského tanku na území Libanonu, ktorý má za úlohu preskúmať malé mestečko, ktoré bolo bombardované izraelským letectvom. To, čo vyzerá na prvý pohľad ako jednoduchá úloha, sa vymkne spod kontroly a 4 20-roční chlapci, ktorí prvýkrát v živote bojujú vo vojne, sú vystavení na pospas libanonskej presile. Režisér a scenarista filmu Samuel Maoz vytvoril tento film podľa vlastných skúseností a spomienok na obdobie, kedy on sám musel bojovať presne v tejto vojne ako 20-ročný nováčik. Spomínaný režisér vyhral s filmom Libanon v roku 2010 Zlatého leva a dodnes si drží na stránke Československej filmovej databázy hodnotenie 71%. Číslo 2. Striebornú medailu za najlepší tankový film si odnáša film Železné srdce z roku 2014 s Bradom Pittom v hlavnej úlohe. Dej filmu sa odohráva na nemeckom území počas konca druhej svetovej vojny v roku 1945. K veliteľovi amerického tanku Donovi Collierovi nastupuje neskúsený mladý šofér Norman, ktorý nemal absolútne žiadne skúsenosti s bojom a ktorý absolvoval výcvik ako pisár. Sám je presvedčený, že muselo dôjsť k nejakej chybe a že na fronte je omylom. Žiaľ, vojna sa zastaviť nedá a tak sa nedobrovoľne stáva súčasťou tankovej roty, ktorá sa dostane do stretu s 300 nacistov. Ak hľadáte kvalitný vojnový film z druhej svetovej vojny, môžete si na zoznam určite zapísať aj tento. Film získal od fanúšikov hodnotenie 76%. Číslo 1. Prvé miesto v dnešnom rebríčku získal dobrodružný film T-34 od ruskej produkcie. Osobne mám tento film veľmi rád a v mojom vlastnom rebríčku patrí medzi jeden z najobľúbenejších. Samotný film kombinuje akčné, komediálne či dramatické prvky a núti diváka každou minútou dopozerať tento film do konca. Ruský tank, ktorý sa po nevydarenom boji s nemeckým Tigrom dostal do rúk nacistov a posádka iného tanku do zajatia, sú odhodlaní zvrátiť svoj osud. A tak sa odhodlajú k veľmi riskantnému kroku, a to utiec spolu s tankom z nemeckej základne. Ako to celé dopadlo, sa dozviete v dvojhodinovom filme, ku ktorému vám odporúčam pripraviť si veľkú misku popcornu. Hodnotenie tohto filmu siaha podľa fanúšikov k 73%. No a moje hodnotenie je 9 z 10 bodov.
Z dnešného videa je to odo mňa všetko, dole do komentára mi napíšte, ktorý z týchto filmov je váš favorit, alebo ktorý si v blízkej budúcnosti plánujete pozrieť. A tak ako vždy, ak sa vám dnešné video páčilo, tak lajkujte, komentujte a pre viac takýchto videí ma nezabudnite sledovať. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.